Mesto Poprad je z ekonomického hľadiska vo výbornej kondícii. Taký je výstup prieskumu Inštitútu pre ekonomické a sociálne reformy INECO, podľa ktorého je popradská samospráva z pohľadu finančného zdravia na 5. priečke spomedzi 50 najväčších miest na Slovensku. Rebríček hospodárenia samospráv každoročne zostavuje Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy INECO, podľa ktorého má Poprad výbornú finančnú kondíciu. Po zverejnení finančných údajov Ministerstva financií za rok 2012 môžem konštatovať, že sa mesto Poprad zaradilo medzi najlepšie hospodáriace mesta na Slovensku, keď sa spomedzi 50 najväčších miest umiestnilo na 5. priečke. K tomuto výsledku prispelo veľmi dobré hospodárenia mesta za rok 2012, ktoré skončilo prebytkom vo výške 876 000 eur, z čoho finančné prostriedky vo výške 811 000 eur boli prevedené do rezervného fondu ako zdroj investícií pre budúce obdobia. Radnica pritom dokázala zabezpečiť všetky samosprávne funkcie. Dobré hospodárenie mesta umožnilo aj realizáciu všetkých rozvojových programov bez toho, aby siahlo do rezervného fondu či čerpalo investičné úvery. Práve celkový dlh je jedným z dvoch zákonných kritérií posudzovaných INECom. K dobrému hodnoteniu prispela najmä skutočnosť, že mesto hospodári s minimálnym úverovým zadlžením na úrovni približne 1% svojich ročných bežných príjmov. Mesto taktiež nemalo ku koncu roka žiadne záväzky po splatnosti. Dobré hodnoty dosiahlo aj pri bilancii bežného účtu či okamžitej likvidite. Mesto Poprad má len jeden úver, ktorý čerpalo už v roku 2005, a to na výstavbu priemyselného parku. Dnešnému dňu je nesplatený vo výške 330 000 eur a v podstate môžeme povedať, že mesto Poprad patrí medzi najmenej zadlžené mestá, čo sa týka úverov, a dlh na obyvateľa predstavuje výšku 6 eur, pričom priemer Slovenska je niekde okolo 137 eur. Na základe výsledkov všetkých hodnotiacich kritérií INECO priradilo mestu Poprad aj známku, ktorá ho zaradila medzi mestá s výborným finančným zdravím. Na základe spomenutých kritérií sme mestu priradili na škále -3 až +3 známku +2,12. Oproti predchádzajúcim obdobiam, kedy INECO hodnotilo roky 9 až 11, sme postúpili v tabuľke celkovo zo 14. miesta na 5. miesto. Podľa INECA je Poprad dokonca na vrchole rebríčka v konkurencii miest s viac ako 50 000 obyvateľmi, čím obhájilo svoje prvenstvo z predchádzajúceho roka. Teší ma, že mesto Poprad už po druhýkrát za sebou sa umiestnilo na prvom mieste z miest nad 50 000 obyvateľov. Takže je to veľký úspech a cez to všetko sme zabezpečili všetky samosprávne funkcie, ktoré nám zákon ukladá, a podarilo sa nám urobiť ešte aj oveľa viac. Prvoradým cieľom radnice je podľa primátora udržať rozpočet mesta bez negatívneho dopadu na obyvateľov, preto samospráva funguje v režime úsporných opatrení už od roku 2010. Pri rozbore hospodárenia za prvý polorok sme mohli konštatovať, že mesto je opäť v prebytku. V tomto roku ešte mesto sa musí snažiť naplniť memorandum podpísané medzi vládou Slovenskej republiky a ZMOSom, ale myslím si, že aj v záverečnom účte budeme môcť skonštatovať prebytok aj za rok 2013.